Ľubka, chcela by som sa ťa opýtať, ako sa cíti nová kráľovná krásy? Som neskutočne šťastná, som aj veľmi zaskočená, pretože som to vôbec nečakala. Pretože keď už vyhlasili prvú a druhú vicemiss, tak som si myslela, že je to v podstate stratené a naozaj som prekvapená. A kto bol takým tvojim tajným tipom na víťazku? Ja som mala viac tipov, ja som sa počas súťaže vôbec nevedela rozhodnúť, pretože tam bolo toľko krásnych, inteligentných dievčat. Páči sa mi Sonička, Kyslingová, 12, 3, Natálka Horná, 5, Tonhauserová. A chcem sa opýtať, venovala si sa už predtým modelingu? Len tak trošku, v podstate som vycestovala do Turecka z modelingu, tam som bola 2 mesiace a tu na Slovensku pár modných prehliadok. A máš priateľa? Mám priateľa. Ako dlho ste spolu? Skoro 4 roky. Korunku navrhovala slovenská šperkárka Petra Tóth. Aký je tvoj názor na túto korunku? Je nádherná, mne sa práve preto páči, že je iná ako boli doteraz. Čo si myslíš, že bude tento rok nadchádzajúci pre teba najťažšie? V podstate ešte neviem veľmi, čo ma čaká. Viem, že sa pôjdem na mesiac pripravovať do Ameriky na tú svetovú súťaž krásy na Miss Universe. Myslím, že to bude celé náročné, ale uvidím svet, čiže to bude aj príjemné. Čo bolo najťažšie počas dnešného večera? Počas dnešného večera? Myslím, že generálka. Tento finálový večer som si už užívala, ešte generálka bola taká celkom náročná. Aké sú tvoje vízie do budúcnosti? No, zatiaľ neviem, chcem sa určite venovať modelingu, ale aj architektúre, ktorú by som chcela študovať a uvidím. Tak ďakujem krásne za rozhovor a veľa šťastia. Ďakujem krásne aj ja.